Po Európe jazdí typický londýnsky autobus Double Decker, ktorý propaguje anglický jazyk. V rámci turné prišiel aj do Bratislavy. Organizátori boli nadšení, že naše deti budú mať od nového školského roka angličtinu ako povinný predmet. Mladí starší ľudia by si mali uvedomiť, že bez ovládania anglického jazyka si dobré zamestnanie ťažko nájdu. Také je posolstvo organizátorov. Väčší záujem o jazykové pobyty majú ženy. Vnímam to tak, že ženy budú úspešnejšie a vidíme to aj dneska na mediálnej scéne, že ženy sa stávajú top manažérkami. Ako stestovaný človek bol nadšený, že od nového školského roka bude na našich školách angličtina povinná. Neprekvapuje ho, že mladí ľudia sú draví a chcú byť úspešní. Milo je však prekvapený zo záujmu starších ľudí. V kurze je najmä jazykový pobyt na Malte. Uvedomujú si, že ak chcú byť úspešnejší v práci a byť na tej istej úrovni alebo predbehnúť tých mladších kolegov, tak chodia na jazykové pobyty. Dobré skúsenosti s jazykovým pobytom má i študentka Sabina, ktorá si 6 mesiacov zdokonaľovala angličtinu v Spojených štátoch. Okrem toho, že sa človek naučí jazyk, tak samozrejme, že je zodpovednejší a samostatnejší. Určite, že zahraničné pobyty sú k niečomu dobré, ale je to pre mladších, si myslím. No tak ja bych se určitě šla vzdělávat a děti, pokud by teda měli zájem, tak určitě bych jim to prostě umožnila. Najnovšie trendy v jazykovom vzdelávaní sú dlhodobejšie pobyty, získavanie certifikátov, ovládať aspoň 2 svetové jazyky, z toho jeden dokonale, no a zvyšuje sa záujem aj o čínštinu. Kristýna Kormutová, Slovenská televízia.